Tento projekt je realizovaný s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Vítajte v Akana teraz, inšpiratívnom magazíne nielen pre rómsku mládež. Dnes sme si tu pozvali Mariana Smatanu. Dobrý deň. Budeme sa baviť o mentálnom zdraví, konkrétne o dvoch diagnózach, o tetánii a depresii. Takto na začiatok by som možno divákom priblížil, čo som našiel, keď som si vlastne hľadal tetániu a depresiu. Tetánia je ochorenie, ktoré spôsobuje dlhodobý stres a vzniká v dôsledku zmeny koncentrácie minerálov horčíka a vápnika v tele. S takým najhorším prejavom tetánie sú tzv. Tetanické záchvaty. A depresia je závažné ochorenie psychického charakteru s príznakmi ako je melanchólia, strata schopnosti tešiť sa, strata energie, ťažkosti so sústredením a samovražebné myšlienky. Hneď takto z hurta by som sa ťa opýtal, Marian, že ako sa u teba prejavuje vlastne tento stav, táto kombinácia týchto dvoch vecí? No tak tetánia sa začala u mňa prejavovať hlavne v období puberty a stredoškolského pôsobenia a vlastne vtedy som ešte nevedel, že mám aj nejaké psychické problémy. Takže tetánia sa vlastne začala prejavovať tými atakmi. Vlastne nevedel som, čo to je, ani prečo, ani za čo. Vlastne zistil som to až o pár rokov neskôr, keď som mal nejakých 18-19 rokov, kedy mi teda prišlo nevoľno, ale bol to teda ten tetanický atak a bol som na pohotovosti. S tým, že teda oni nevedeli presne čo, lebo ono sa to prejavuje možno ako infarkt alebo ako mozgová porážka, ale to našťastie vylúčili, takže bol som poslaný potom neurologovi, kde teda on robil nejaké potrebné vyšetrenia, dávali mi nejakú tú čapicu, tu sa dá mi volá EKG. Nejako tak sa to volá. EEG asi? EEG, áno. A vlastne potom sa robia také testy, že zavádzajú sa také mini ihly do ruky a vlastne na impulzy, ako telo reaguje. Takže vlastne tým mi bolo diagnostikované, že mám teda tú tetániu a bola mi nasadená liečba, že mám pravidelne príjmať magnézium, konkrétne nejaké také magnézium na predpis, ktoré je také silnejšie a účinnejšie. A potom som mal ešte aj také doplnky stravy, ako ten vápnik a podobné veci. Samozrejme, nejaká taká poučka, že vyhýbať sa stresu, tak klasicky, čož nie je možné v dnešnej dobe, žiaľ. Hej. Mňa by zaujímalo, že kedy vlastne prvýkrát sa u teba vyskytol ten záchvat, že aké boli okolnosti toho normálne, že ten obraz, že kde sa to stalo a ako to prebiehalo? Keď sa tak matne pozriem späť do minulosti, vlastne si uvedomujem, že vtedy som si to tak neuvedomoval, lebo bol som jednak pubertiak a veľa vecí mi možno prišlo aj normálnych, ale teraz spätne, keď hľadím, tak si uvedomujem, že tá tetánia bola dôsledkom toho, že bolo veľa situácií, ktorých ma vyčerpávalo a ponárali ma vlastne do stresu. Či už to bola nejaká tá šikana na strednej škole, kde ma teda spravili zo mňa outsidera, moji spolužiaci a nemal som nejaké to zátišie a zastanie v tej škole, tak potom to bolo aj to fyzické vyčerpanie, také doslova až vyhoretie, lebo som popri strednej škole chodil brigadovať, kde som chodil permanentne do práce a fyzická aktivita, náročnosť časová vlastne ma vyšťavila natoľko, že som bol už na prahu toho vyhoretia, kde sa začala prejavovať tá tetánia, vlastne tie tetanické záchvaty, ktoré sú nie veľmi príjemné, hlavne z toho dôvodu, že mohol by som to popísať, že je to ako taká nepríjemná smrť. Je to doslova také vyčerpávajúce, sú to návaly, teplá, horka, pot, studený, teplý, krče, vypäté telo, proste strata kontroly nad sebou, bušenie srdca, úplne tma pred očami, dezorientácia, kedy človek vlastne nemá si ako pomôcť. Nie je na to niečo, čo by mi lusknutím prstov pomohlo. Musím to nejako prečkať. Už
Teraz mám nejaké medikamenty na to, že ktoré by vlastne mohli stlmiť. Sú to nejaké tabletky na ukľudnenie a vlastne môžu pomôcť stlmiť tie príznaky toho, že to len nejako prespať. Jedna vec je zlá tá, že samotný ten záchvat, to tak nazvem, je nepríjemný. No horšie je to, že ja som 3 dní z toho odpísaný. Ono ma to na fyzickej báze tak vyšťaví, že ja 3 dní sa dávam dohromady. Je to ako po nejakej opici, doslova. Taká zakalačka. A čo ja teda viem o tebe, tak nemal si ľahký štart do života. A to ako aj spomínaš. A teda tá tetánia podľa tej definície sa môže vyvinúť z dlhodobého toxického stresu, ale ty si tam už v tej dobe aj zápasil s tou depresiou, takže to asi nepridávalo. Áno, len vtedy som si to nejako neuvedomoval. Ono je aj problém to, že človek nie je natoľko vzdelaný v takýchto odboroch a nevie. Ja už pri narodení som mal nejaké neurologické problémy, ktoré sa prejavovali tým, že ako dieťa som, keď som bol niečo, že som chcel a vlastne som to nedosiahol, tak som začal odpadať. Začal som proste upadať do bezvedomia, kdežto vtedy moja terajšia, teda bývalá pediatrička nariadila takú liečbu, že keď odpadne, tak ho prebrať a ešte ho ubiť. Proste nejako ho odnaučiť od toho, aby odpadával, že aby, ja neviem presne už ako, ja som bol malý, ale viem, že mi to mama hovorila. Keď som si pozeral zdravotnej dokumentácii, tak je to tam vlastne zaradené, že som mal také prejavy, že som teda odpadával ako dieťa. Možno aj to je dôsledkom nejakého toho pretavenia do toho psychického problému, teda tých depresí a aj samotnej tej tetánie. Len tú depresiu si človek tak nejako neuvedomuje. Nejako to, že som bol aj tým outsiderom a hľadal som si nejaký taký ekvivalent spoločnosti, či už to bolo niekde v telke nejaké tie anime alebo nejaké hry PC alebo na PlayStation. Takže možno som si to tak nejako neuvedomoval, až sa to pretavilo z toho podvedomia do toho vedomia s tým, že teraz to má nejaké trvalé následky, ktoré už nie sú zvratné. Hej, že ešte vtedy ako keby si mohol utiecť k nejakému takému, že k zábave, lebo nemal si ešte takú zodpovednosť, ale už ako dospelý. Už to žiaľ nejde. Už to nejde. Ono bol problém aj ten, že ja keď som teda chodil na strednú školu, tak ja som tú strednú školu nedokončil, hlavne kvôli tej šikane, že teda bol som tam outsider, nenašiel som nejaké zastanie, aj keď som to teda riešil, aj mali sme tam aj psychologičku, ale nepadlo to na úrodnú pôdu, pretože neviem, ani sám neviem, koľkokrát sa na to pýtam a niekedy aj dnes sa zobudím, že mám taký zlý sen, že som znova v tej škole. Takže som vlastne nedokončil školu. V 4. ročníku som prestal chodiť do školy a začal som pracovať, lebo naši sa rozviedli a musel som začať pracovať, aby som finančne pomáhal našim, pretože mama zarábala málo. Takže vlastne som tú školu nedokončil a vlastne prednedávno som dokončil strednú školu s tým, že som si spravil maturitu, čo už bol ozaj skutočný záhul, lebo to bolo externe, dištančné, čo teda znamená, že som sa musel učiť všetko sám. My sme dostali len materiály, minimálne prednášky alebo nejaké vysvetlenie učiva, či už účtovníctvo, ekonomika alebo takéto odborné predmety. Tak som sa to musel všetko učiť sám. Čo bolo strašne ťažko skombinovateľné s prácou, ktorou teraz momentálne robím, pretože robíme na týždne, teda ranná, poobedná a v čase najväčšieho, teda od toho septembra do januára najväčšieho vzrastu objednávok robíme aj soboty, čiže povinné nadčasy máme. Čiže bolo to veľmi ťažko skombinovateľné, ale tak snažil som sa a musím si povedať, že som to teda zvládol, aj keď ma to stálo veľa síl a námahy. No, to si neviem ani predstaviť, lebo ono vlastne, ty už aj s týmito 2 diagnózami, vlastne potom ako si nezvládol vlastne kvôli tomu tú strednú školu, aj kvôli iným okolnostiam samozrejme, tak potom ako nájsť vôľu z takéhoto stavu, že vystaviť sa tomu opäť, že ísť do tej školy napriek tomu, že teda pracuješ na plný úväzok a si sám za seba, keďže pochádzaš zo zložitého ekonomického prostredia, že nemáš ako keby zázemie, tak to si vyžadovalo obrovskú sílu a teda máš môj obdiv. Ďakujem. A aby sme sa dostali ďalej, mňa by zaujímalo, že či v práci, teda teraz konkrétne, alebo aj v škole,
keď si dorábal tú školu, že či brali ohľad na tvoj zdravotný stav? Vôbec. Ono v škole, akože ja som to aj riešil s tou koordinátorkou, ktorá nás mala na starosti. Samozrejme, akože keď bola nejaká výnimka, že mi bolo nevoľno, alebo tak mi vedeli, že teda dali mi náhradný termín. Akože to, ale tak bolo to individuálne, hej. My sme si to školné platili a muselo sa to nejako. Predsa nás tam bolo veľa ľudí z rôznych kútov Slovenska, dokonca aj zahraničia, teda z Čiech tam chodili ľudia. Takže bolo to také, nemyslím si, že to bolo práve kvôli tomu, že som mal nejaký problém, ale asi len z takého ľudského hľadiska. Nebol dôvod proste to, že mám nejaké tie psychické problémy. A čo sa týka v práci, tak akože tam absolútne. Ono je ináč aj problém, že keď má človek nejaké psychické problémy a stane sa, že musí zostať na tej penke, či už by som zostal kvôli tomu, že nejaká depresívna epizóda a tak, že nie vždy to ten zamestnávateľ pochopí. Pretože ja aj keby, že sa zdôverím svojmu priamému nadriadenému alebo nejakému hlavnému vedúcemu, tak nemusí to pochopiť. On si povie, lebo nemá vzdelanie v tejto oblasti a poväčšinou si mávnu rukou, dobre, psychické problémy to má dnes všetci. Berú to na ľahkú váhu, čo je veľký problém, obzvlášť v tých prípadoch, keď to u človeka sa prejavuje takým, že niektorí ľudia môžu mať sklony k sebevražde. A zrovna vtedy by som sa zamýšľal nad tým, že či by nemali byť zamestnávateľia ozrejmení hlavne v tejto oblasti, že pozor, tak tu treba dbať na to, že ten zamestnanec má nejaké takéto problémy. Ale zároveň je problém vybudovať si nejakú tú dôveru s tým zamestnancom už len kvôli tomu, že keď sa zamestnanec zdôverí zamestnávateľovi, tak môže to preniknúť medzi kolektív a vtedy môže byť ten človek znova označený za niečo menej cenné alebo za nejakého outsidera, alebo môže byť vystavený nejakým posmeškom, čo by určite nepomohlo jeho psychickému zdraviu. Sú nejaké spúšťače, ktoré máš, že ktoré vlastne už možno máš odpozorované, že ti vlastne spúšťajú či už tetanický záchvat alebo depresívny relaps? Áno, myslel som si, že mám to odsledované, ale zdravie mi teda ukazuje, že nie, nemám, že pánom je tu niekto iný a nie ja. Nedávno, minulý rok som bol na chate, kde sme išli teda len výsť nejaký kopec a myslel som si osobne, že tie problémy nastávajú obzvlášť, keď je nejaká stresová situácia, keď je nejaký nápor na tú psychiku, že nejaké problémy alebo tak. Ale pravdou sa ukázal opak, že aj v tej chvíli, kedy sa môžem cítiť relatívne šťastný a spokojný, tak ten atak sa prejaví, aby nejakým spôsobom možno tú chvíľu nejako prekazil, čo sa mu aj tedy podarilo. Čo sa týka tých depresívnych epizód, je to také trošku komplikované, lebo mám medikamenty na to, že aby som sa relatívne cítil dobre, lenže ono je to, nie vždy to pomáha. Nie vždy to pomáha, pretože sú rôzne faktory, ktoré ovplyvňujú človeka, či už je to nejaká práca, osobný život, financie a podobne, ktoré sú tak niekedy zaťažujúce, že proste tú psychiku to rozbije, aj keď sú tam tie lieky. Považuješ to vlastne za taký ako keby skrytý handicap? Určite áno. Je to veľmi obmedzujúce, či už v práci, pretože nikdy človek nevie, kedy sa ho niečo chytí, kedy príde nejaká tá depresia, že proste bez nálady nechce rozprávať, nič ho nebaví, alebo príde ten tetanický atak a je to také, že ľudia to nepochopia a ja sa s tým musím vysporiadať sám. A problém je ten, že aj keby, že veľmi chcem sa s nejakým spôsobom s tým pobiť, tak nejde to. Nejde to, lebo môžem hľadať nejaké možnosti, akokoľvek chcem, snažím sa, zamestnávam si ruky, hlavu, aby som nejako zabránil tomu, no nejde to. Nejde to. Je to proste obmedzenie, ako, nechcem to tak sprosto povedať, ale ako keď niekto má zlomenú nohu. Je to proste také, len to nie je to vidno. Nie je to vidno, ale ono to príde a zrovna vtedy, keď to človek najmenej čaká. Ako reaguje rodina vlastne na toto tvoja blízka, možno aj taká širšia rodina? Tak ako v každej rodine sú asi ľudia aj chápavejší, takí, že empatickejší a aj takí, ktorí možno nerozumejú alebo nechcú rozumieť. Moja mama, v nej mám veľkú oporu v tomto, lebo ona si z časti tiež prechádzala psychickými problémami, takže ona vie čo a ako, čiže s ňou sa môžem o tom rozprávať, vieme nájsť spoločnú reč, aj nejaké riešenia, možno nejaká tá aj psychická opora, čiže v tomto bez problémov.
No potom sú aj iné časti rodiny, ktoré to považujú za možno nejaký slabý odvar. Hej, že si len slabý, potrebuješ byť silnejší, však si chlapa nemôže položiť nejaká psychická porucha, čo to je, kde sa to zobralo, neverím tomu. Takže je to také trošku aj smutné z jednej strany je to smutné, z jednej strany aspoň, že má človek niekoho, koho sa môže oprieť. Čiže tiež je to také ako medzi dvomi mlynskými kameňmi. Správna a včasná diagnóza je asi dôležitá. U teba tiež asi bola neskôr, aj čo sa týka tej depresie, že myslíš si, že v rómskej komunite vlastne sa takéto niečo diagnostikuje často, respektíve, že dbá sa na to, aby to bolo diagnostikované? Mám pocit, že ako či už len v rómskej, ale aj iných komunitách nie je to vždy včasné, lebo ľudia nemajú vedomie o tom, že áno, aj takéto problémy sú, proste poväčšinou všetko pripisujú nejakému fyzickému problému. Ja osobne som toho názoru, že psychické zdravie je 80% fyzického zdravia. A práve táto nevedomosť spôsobuje to, že rôzni ľudia môžu trpieť naďalej, až to môže prejsť do nejakých katastrofálnych vecí, či už sebaublíženiu alebo ublíženiu niekomu inému. Malo by sa to riešiť, mali by byť ľudia vzdelávaní v takýchto oblastiach a samozrejme, keď už nie u svojho lekára, tak v nejakom programe vzdelávacieho, pretože vieme, že rómske komunity, hlavne tie odlúčené tam niekde na periférii, nemajú dostatočné vzdelanie, ani základnú gramatiku, počítanie a podobné veci, takže už nie je toto. Takže malo by to byť, podľa mňa. Hej. Čo by si chcel, aby brali ľudia na vedomie, keď im povieš, že máš vlastne tetániu a depresiu? Čo by si chcel, nech si uvedomia a možno, že ako by sa mali k tebe správať? Určite by som chcel, aby ľudia vedeli, že aj keď niečo nie je vidno, tak môže to tam byť a môže to narobiť veľkú paseku. Treba sa zamyslieť nad tým, že tá choroba je taká, ako každá iná, možno aj horšia. Hej? Nebudem to porovnávať s chrípkou, ale je to ako nejaký mor, ktorý človeka napadá znútra, napadá jeho orgány tým, že ho oslabuje. Tá psychika je veľmi dôležitá aj pre fyzické fungovanie. A ľudia v našom okolí, keď vedia, že mám nejaký psychický problém a mám teda depresia a podobne, očakával by som nejakú takú podporu, nejakú takú bytostnú podporu, že áno, som tu, keď niečo budeš potrebovať, ozvi sa, nie si v tom sám, nebuď sám, neuzatváraj sa, pretože ja si myslím, že chvíľky samoty dávajú tej depresii najväčšiu moc. Aj keď si to niekto neuvedomuje, aj my ľudia, ktorí máme depresiu, vyhľadávame tú samotu, ale podľa mňa je to ten najväčší problém, pretože tá samota fakt dáva tej depresii najväčšiu moc a môže to prerásť do tých katastrofálnych scenárov. Ešte by ma zaujímalo, keď sa bavíme o tom, ako by mal okolie sa správať, ako by mal reagovať, že keď máš vlastne ten tetanický záchvat, že čo ti pomôže, ako by som ti ja mohol napríklad pomôcť, kebyže sme v tej situácii. Áno, už sa mi to stalo v práci a vtedy poväčšinou teda kolegovia alebo teda okolie začne panikáriť, lebo ako som spomínal, prejavuje sa to ako možno mozgová porážka alebo teda infarkt. Niekedy je vhodné aj zavolať záchranku, hej, že oni teda vedia, že čo a akože dať človeka na infúziu, ale nie je to vždy potrebné. Ak je človek ešte pri tom vedomý, že dokáže rozprávať, že nie je úplne vypnutý, tak môže pomôcť nejaké magnézium alebo nejaké tie tabletky na ukludnenie, ak to človek má. Ale bolo by vhodné, kebyže to človek má pri sebe, teda v tej chvíli podať tie medikamenty tomu človeku a nechať ho niekde v kľude, poprípade mu ponúknuť odvoz, alebo fakt zavolať teda tú záchranku, že teda nech sa o neho postarajú kompetentní, keď si človek na to netrúfa, alebo mu zabezpečiť aspoň odvoz niekde domov, lebo mne osobne pomáha nejako to len prečkať. Hej, prečkať to. Možno si dám aj tie medikamenty, ale prečkať to, lebo niekedy to trvá 5, niekedy 10, niekedy až pol hodinu to môže trvať. A sú to neskutočne nepríjemná záležitosť, obzvlášť keď sa to stane niekde na verejnosti, pretože všetci pozerajú a človek už len kvôli tomu sa cíti zahanbený. Ale bolo by asi vhodné človeka niekde zobrať na bok, kde nie je na priestranstve, alebo tak nejak ponúknuť mu teda tie medikamenty a po prípade ho zaviesť domov alebo zavolať tú záchranku v krajnej núdzi. Mm-hmm.
Ja inak viem, že ty vlastne ašpiruješ na štúdium psychológie. Áno. A vychádza to aj z toho, že si vlastne ako keby bol nútený sa začať zaoberať psychológiou kvôli tvojmu stavu, alebo si myslíš, že by to prišlo aj bez toho? Alebo z čoho vychádza tá tvoja túžba? Viac menej je to o tom, že je to oblasť, ktorá ma zaujíma, pretože ma zaujíma celkovo človek ako bytosť a hlavne tá jeho psychika, hlavne to, čo nie je vidno. Ja som celkom empatický človek, teda viem sa vcítiť do situácie toho druhého a chcel by som to poznať aj tak odbornejšie, byť nejako ponorený do toho, chápať nejaké súvislosti a podobne. Ale určite ma motivovalo aj to, že ja osobne mám nejaké problémy psychické a možno by to pomohlo mne osobne spraviť na sebe nejaké pokusy a nájsť nejaké vhodné riešenia alebo nejaké rady pre ľudí, ktorí trpia takýmito problémami. Pretože osobne viem, keď som zistil, teda mi diagnostikovali, že mám tetániu, samozrejme začal som hľadať na internete, že čo to je, nejaké fóra a diskusie. Viac menej sa to u každého prejavuje nejako inak. A ja osobne mám za to, že tetánia je ako choroba teda vyhoretých. Ona napadá to, čo je na človeku najzraniteľnejšie. To, čo človek má ľahko napadnutelné, či už je to u diabetezu, tak môže rapidne klesnúť cukor. Čiže ona sa môže prejavovať tak, že to telo natoľko vyšťaví proste tam, kde sa jej dá, že podľa mňa to môže časom prejsť až do nejakých takých smutných príbehov, že môže z toho byť možno aj niečo viac. Lebo vieme, že aj rakovina je choroba stresu a podľa mňa tetánia má k tomu na krok blízko, že môže človeka natoľko ovplyvniť, že môže prísť nejaký taký blok, kedy to človeka takto poznačí. Máš niečo, čo som sa neopýtal, čo by si chcel zazdieľať? Ešte by som chcel doplniť myšlienku pred chvíľou, že vlastne aj preto by som chcel ísť na tú psychológiu, aby som sa naučil narábať s nejakými emóciami a hlavne pracovať aj so stresom. Stres je dnes súčasťou každodenného života, či už ideme len do obchodu, alebo ideme do práce, takže narábať s tým stresom možno, ak sa mi podarí uchytiť sa na tej škole a dokončiť to vzdelanie, ktoré by som chcel, tak možno by som aj publikoval nejakú takú knihu, ako narábať so stresom. Ale takú skutočnú knihu, ktorú by som ja sám vypublikoval na vlastnom tele. Keďže to máš aj zažité a nie si len od stola psychológ. Takže to bol Marián Smatana a ja mu veľmi ďakujem za to, že prijal pozvanie, lebo si to vyžaduje neskutočnú odvahu rozprávať o takýchto citlivých, veľmi, veľmi osobných veciach a považujem to za veľmi odvážny krok a dúfam, že to bude veľmi prínosné pre našich divákov. Ešte ťa požiadam, aby si sa nám podpísal na túto tabuľu inšpiratívnych Rómov. Rád. Ja ťa ešte poprosím, Marián, máme takú tradíciu, vždy na konci si urobíme selfiečko, tak poprosím ťa. Tak som spravil 100 fotiek. Ďakujeme. Tento projekt je realizovaný s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín.